Ovocné hracie automaty sú fenomén, ktorý nie je jednoduché pochopiť. Prečo ich hráči stále hrajú, aj keď existujú desiatky iných tém? Prečo sú také obľúbené, aj keď sa podobajú ako vajce vajcu? A prečo ich firmy stále chrlia, aj keď už majú v portfóliu hneď niekoľko rovnakých slotov? Odpovede neexistujú. Respektíve, odpovedať nevieme. Teda možno až na tú poslednú otázku. Tam je to jasné. Hráči chcú, hrajú a vyžadujú. A tak aj Tom Horn, rovnako ako všetci ďalší výrobcovia online automatových hier, tvorí ďalšie a ďalšie varianty toho istého ovocného šalátu. Hrací automat Hot & Fruity je podobný. Stojí za zahranie? Pozrime sa naň spoločne. Online hrací automat Hot & Fruity patrí vizuálne do podobnej skupiny hier od Tom Horna ako napríklad Flaming Fruit alebo Hot Blizzard. V tejto hre už však autori zapracovali na grafike viac a už to nie je iba základná, nie príliš vábna statická šablóna. Nie, že by sa to tu teda nejak hemžilo dynamickými efektami, ale horiaci oheň v pozadí je predsa len niečo, čo hru trochu oživí. Aj symboly na hracej ploche už nie sú len statické placky, ale dostali akýsi pseudo 3D efekt. Na rozdiel od vyššie spomenutých hier je v Hot & Fruity viac využitá aj hudba. Hrá dokonca aj vtedy, keď nekrútite valcami. Za nás je to síce priemer, ale lepšie ako vôbec nič. O tom, že online automat Hot & Fruity mierí vyššie ako jeho spomínaní bratia, svedčí aj výbava. 5 valcov je síce klasika, ale je tu už 20 fixných výherných línií. Jasné, nie je to žiadna veľká sláva, ale oproti retro klasikám je to posun. Riadky sú na každom valci 3. Pokiaľ ste už niekedy v živote roztočili aspoň jeden výherný valec, tak vám budú pravidlá hry okamžite známe. Na hracej ploche potrebujete vytvárať výherné kombinácie na výherných líniách. Nie je to vždy jednoduché, ale netreba na to vysokú školu. V podstate potrebujete zreťaziť minimálne 3 rovnaké symboly na hracej ploche, a to tak, aby prvý symbol začínal na prvom ľavom alebo pravom valci. Áno, dobre čítate, aj na pravom. Hot & Fruity totiž vypláca výhry z oboch strán. A potom sa hneď na tých 20 línií lepšie pozerá. Však ovládanie vychádza z predchádzajúcich hier od Tom Horna. Ak nejakú poznáte, budete ako doma. Všetko podstatné nájdete na dolnej hrane obrazovky. Tu si je najprv potrebné zvoliť stávku. Výšku navolíte tlačidlami plus a mínus. Prípadne, ak sa na to cítite, stačí jedno stlačenie tlačidla maximálna stávka a hráte hracie kolo s najvyššou možnou sumou. Po voľbe stávky nasleduje výber toho, ako chcete hrať. Máte dve možnosti, ručne alebo automaticky. Pri manuálnom hraní budete po každom odohratom kole musieť kliknúť na tlačidlo spin. Ak chcete zapnúť autohru, musíte zvoliť, koľko spinov za vás táto funkcia odtočí. S bonusmi to býva na automatoch od Tom Horn rôzne. V niektorých hrách napríklad úplne absentujú. V Hot & Fruity tomu tak ale nie je. Je ich tu hneď niekoľko a všetky sú naviazané na wild symboly. Základným bonusom je wild symbol T-hviezda. Jeho úloha je štandardná. Objavuje sa kdekoľvek na valcoch a svojou prítomnosťou nahrádza chýbajúce symboly vo výherných kombináciách. Ak sa tento symbol objaví na viacerých výherných líniách, nahrádza symboly na každej výhernej línii samostatne. Druhým bonusom v hre v Hot & Fruity je opäť wild symbol, ale tentokrát pomenovaný ako R-hviezda. Aj jeho základnou schopnosťou je nahrádzať symboly. Rozdiely sú v detailoch. Objavuje sa iba na valcoch 2, 3 a 4. No tým podstatnejším rozdielom je jeho schopnosť roztiahnuť sa po zobrazení na celý valec a navyše spustiť Respin Wild. Za každé zobrazenie R-hviezdy totiž dostanete jeden respin zadarmo. Počas tohto bezplatného spinu zostávajú wild symboly zobrazené na celom jednom valci a otáčajú sa iba zvyšné valce. Funkcia pokračuje dovtedy, kým sa na ploche už nezobrazí ani jeden ďalší wild symbol. Maximálne sa však valce pretočia 3-krát. Hot & Fruity je online hrací automat, ktorý dokáže zabaviť. Neprináša síce veľa herného umenia, ale dokáže to nahradiť poctivým remeslom. 20 výherných línií, dve bonusové funkcie, obojstranné vyplácanie výhier a pomerne svižná hrateľnosť z neho robia dobrú voľbu, ak si chcete rýchlo zahrať niečo kvalitné. A nechcete zbytočne riešiť kopec moderných prkotín. Valce automatu Hot & Fruity si môžete roztočiť napríklad aj v online kasine Etipos.sk, kde je k dispozícii aj hrateľná demoverzia, kde si môžete odskúšať vaše herné stratégie bez toho, aby ste riskovali stratu čo len jediného eura.